Tak ako sme spomínali, spotrebiteľské technológie a tablety, tak podobná oblasť sa týka smartfónov, kde hovoríme o predikcii predaja lacných smartfónov v cene približne do $100. Veľmi zaujímavý údaj je predpoklad, že tento predaj dosiahne približne až 500 miliónov používaných telefónov, čo znamená predaj približne okolo 300 miliónov zariadení v roku 2012. Tieto zariadenia sú na jednej strane jednoduchšie, neobsahujú všetky technológie. Poviem ako príklad 3G siete, kde predpoklad u týchto zariadení je skôr využívať buď Wi-Fi, respektíve GPRS a Edge prenos. Na druhej strane, minimálne v rozvojových krajinách, ale keď budeme hovoriť o Slovensku, tak poviem aj mimo veľkých miest, kde ešte nie je pokrytie 3G sieti, môžu byť tieto telefóny veľmi zaujímavé, ako si zaobstarať smartfón s, poviem, príjemnými aplikáciami a použitím. Na druhej strane, ten smartfón je za veľmi malé peniaze. Okrem toho, keď hovoríme o týchto zariadeniach, tak spomíname problém ziskovosti aplikácií pre mobilné zariadenia. Na jednej strane v roku 2011 prekročil počet aplikácií pre mobilné zariadenia hranicu 1 milión aplikácií a predpokladáme, že v roku 2012 bude počet týchto aplikácií atakovať až hranicu 2 miliónov. Na druhej strane len veľmi malá časť týchto aplikácií prekročí hranicu 1000 downloadov. Je to približne len 1/5 z týchto aplikácií, čo je nedostatočný objem na to, aby boli ziskové. Okrem toho, to množstvo aplikácií, ktoré je k dispozícii, tak takisto zvyšuje náklady na marketing, pretože v prípade, ak chcete naozaj uviesť do povedomia svoju aplikáciu, tak musíte investovať oveľa viac do marketingu ako v minulosti. Čiže takým predpokladom na to, aby tieto aplikácie boli aj v budúcej dobe ziskové, tak je naozaj zamyslenie sa nad zmenou biznis modelu, respektíve konsolidácia a tlak na menšie firmy, aby mohli byť ziskové. Posledné také dve predikcie sa týkajú jednak datového prenosu a jednak novej technológie pre výmenu informácií. V rámci globálneho prieskumu hovoríme o začínajúcom probléme alebo zvyšujúcom sa probléme neobmedzeného sťahovania dát po sieti. Vo veľa krajinách neexistujú datové limity pre sťahovanie cez internet alebo cez sieť. A tento, tým, že narastajú prenosy, narastá počet zariadení, ktoré využívajú tieto dátové prenosy, tak začínajú mať providery problém s fyzickými limitmi na svojich sieťach. A kým sa nedostanú k tomu, aby investovali a aby sprístupnili optické technológie pre svoje prenosy, tak budú nútení zavádzať obmedzenia a budú nútení jednoducho limitovať viacero užívateľov, ktorí využívajú tieto prenosy. Čiže to, čo povedzme na Slovensku je relatívne bežnou praxou, že máte prenos dátový, ktorý má určitý limit, tak bude musieť byť zavádzané aj v ďalších krajinách, ktoré tento limit zatiaľ nemajú. A poslednou teda, aj keď veľmi zaujímavou predikciou, je predikcia, ktorá sa týka technológií Near Field Communication, to znamená, to je technológia pre výmenu informácií na veľmi krátku vzdialenosť, je to vzdialenosť približne do 4 cm. Táto technológia sa začína využívať aj v rámci mobilných zariadení.
čipy, ktoré túto technológiu obsahujú, sa teda implementujú aj do telefónov, ktoré sa predávajú, respektíve do mobilných zariadení. Za rok 2011 bolo približne 100 miliónov zariadení celosvetovo, ktoré tento čip obsahovali. A predpoklad je, že táto technológia bude rast približne 100% ročne. Čiže v roku 2012 to bude okolo 200 miliónov zariadení, v roku 2013 približne okolo 300 miliónov. Na jednej strane to vytvára potenciál pre využitie týchto zariadení napríklad pre mobilné platby, kde jednoducho miesto toho, aby ste využívali debetnú alebo kreditnú kartu, tak môžete využívať priamo telefón na mikroplatby, respektíve na malé platby. Na druhej strane môžeme diskutovať o tom, nakoľko táto technológia bude využívaná v telefóne priamo aj na Slovensku, keďže my sme v porovnaní s okolitými krajinami relatívne popredu vo využívaní kariet a už viacero bank u nás na Slovensku využíva dnes túto bezkontaktnú technológiu priamo vo svojich kartách. To znamená, tie mobilné platby z nášho pohľadu nebudú až také zaujímavé pre slovenský trh. Na druhej strane táto technológia je využiteľná aj iným spôsobom, či už sa týka identifikácie, bezpečnosti, respektíve ďalších aplikácií, povedzme, pre zdravotníctvo.